Prišiel ten čas, kedy aj ja konečne môžem učiť tohto pána. Nie len on mňa, ale teraz ja mu to všetko vrátim, no, ja si čo mu on dával za tieto dni. Takže, začal by som takou najdôležitejšou vecou, je držanie paličiek a samotný úder, ako na bubon, nazvieme to bubon. Máme tu taký rytmický trenažér, lebo sme v byte a nemôžeme to robiť až taký huk. Takže, predávam ti paličky. Ďakujem. Tak, skús nám niečo zahrať. A zase tá tvoja anténa. Áno. To je najčastejšia chyba, že ti drží. Tá palička, ten prst ti musí podporovať tú paličku. Hej. Dôležitý je ten bod, kde držíš tú paličku. Ako taká váha, páka sa tomu hovorí. Hej. Ty máš najčastejšiu chybu takú, že sa snažíš hrať strašne krčovito. Že tie údery vyzerajú nejak tak. Aby to bolo tak, presné. Áno, aby to bolo presné, lebo sa snažíš. Malo by to byť úplne prirodzené, nejak takto. Teraz to vyskúšam. Tak rýchlo, áno. Nie, nie. No, tvrdé je to. Všimnite si, ako Miro strašne hýbe celým zápestím. Mal by to... A hlavne chcem ísť presne a nejde to presne. Áno, áno. Ktorému svalu mám vynadať? Žiadnemu, z tebe. Musí byť ten spôsob plynulý, to znamená, že... Počkaj, musí to byť... Niečo také, nie, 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 ty robíš niečo takéto. Musí to byť úplne plynulé. Mhm. Nesmie tam byť žiadny záderhel, ako sa hovorí. No to je, není ľahké. Mm. No každý je iný, ja to počujem. Ostatné prsty nech sú pekne na paličke. Nech to nie je niečo také, alebo stále máš tendenciu prsty dávať zvyšné prsty preč. Dá to preč, lebo viem, to si mi už ukazoval, že to mám nejak takto držať a to ma mýli potom. Tak nejak, dobre, tak skúsime zapnúť nejaký metronóm. A ideš ty. Takto, pozeraj sa, nie, takto. Musí to mať rytmus. 3, 4. A ideš ty. Musí to byť ten vzduch medzi tým. A poď ty. A to nechcete počuť jeho ľavú ruku ešte. To používa tú silnejšiu ruku. Tá ľava mi pláva ešte. Áno, tak poď vyskúšať ľavú teraz. Ne. A. Dva, tri, štyri, raz, dva, tri. Ešte ma bude byť. Raz, dva. No vidíš, trošku posvítiš, ako ti to ide. Ale nemôžem odpovedať. Sústreď sa. A snaž sa udierať pekne do stredu na jedno miesto. Už som mimo. Áno, áno. Ale tam potrebujem krížik, ak tam mám trafiť. Je to tu niekde, áno, v strede. Dobre. Katastrofa. No a teraz vyskúšaj niečo obidvoma. Napríklad môžeme hrať, zahraš teraz do tohto 16. Znamená, že ta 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 ta. A. 2, 3, 4. No ľava. Úplne mi lieta tá ruka. Nie žiadne tr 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 tr. Že mi skoro vypadla palička. Pozor. Dobre, dobre. Snaž sa, aby to bolo pekne plynulé. Takto. No snažím. Takto, počuješ? Žiadne. No niečo to, také. To už ako ja, keby som hej. Tak a potom môžeme vyskúšať dvojúdiery k tomu. A naspäť. Ty ešte máš čo cvičiť. No veď hej. Ty ešte budeš cvičiť. No, dal som Mirovi pár cvikov, ktoré dúfam, že bude dodržiavať. Takže na budúce sa vám ozveme s novým videom, kde dúfam, že toto už zahrá presnejšie, rytmickejšie a že tam nebudú žiadne také údery a tak ďalej.
No však nebudem sa moc na nič vyhovárať. Ty budeš cvičiť na kamere, ja budem cvičiť na kamere a potom si to vymeníme. Tak, takže úlohy sú zadané, vidíme sa.